Vážení priatelia, ja som veľmi rád, že jeden z vás mi pripomenul jednu starú tradíciu na tejto stránke. A to je to, že som neprivítal toho roku leto. Takže chybu napravujem. Týmto otváram leto roku páne 2011. Užite si krásne vodné plochy, jazera, člnky, kabriolety, lopty, všetko. Slnko, voda, vzduch. To je základ, čo nás na tejto zemi drží. A tým, ktorí v úvodzovkách priatelia hádžu polena pod nohy, alebo jednoducho nechajú ich niekde v bahne, nech sa topia. Treba sa prebrodiť, nemusíte sa ničoho bať, pretože tí, ktorí vám to bahno pripravili, alebo tí, ktorí jednoducho vám spôsobili tieto starosti a problémy, tí sa musia obávať toho, čo ich čaká, pretože vy nemusíte robiť nič. Vy si stačí, keď dýchate vzduch a tak ďalej. 1000 rokov, 100 000 rokov funguje systém medzi nebom a zemou, kedy jednoducho sa to, čo človek vyšle, ten signál alebo tú atmosféru, tú energiu, tak to sa mu jednoducho aj vráti. Takže nenechajte si pokaziť náladu nejakými proste takýmito vecami. Všetko bude dobré, ako sa hovorí. Všetko raz začne, všetko raz aj skončí. Takže, vážení priatelia, vám prajem veľmi krásne leto. Užite si to na festivaloch. Pozor na alkohol, pretože alkohol je jednoducho veľmi nebezpečná vec. Sám som toho nositeľom, toho boja, takže robím všetko preto, aj keď občas prehrám, ale bojujem, nevzdávam sa, lebo nie som sráč. Takže jednoducho treba si život užívať, nekaziť si ho nejakými chémiami, alebo jednoducho alkoholom, alebo blbosťami, alebo gamblingom. Treba si uchopiť do ruky konkrétny deň a jednoducho sa tešiť z toho, že človek žije na tejto krásnej zemi, ktorú, verím už tomu, že už mnohí na to prišli, nemôžeme takto ďalej devastovať a správať sa k nej takto nezodpovedne, pretože za pár rokov nebudú vojny pre somariny, ale bude vojna pre vodu, potraviny a iné veci. Ale už som múdry jak rádio, tak sa s vami lúčim a zapamätajte si jedno, že leto tohto roku bude najsám lepšie.